Dobre, čiže ahoj, máme tu part 2, adoptovanie tých detí. A je tu so mnou aj môj bratranec, pozdrav sa. Áno, a ja som nechťala zapnúť takú boku. Pohode, takže môžeme začať. Inak sorry za to pozadie, hej, vzadu. Tak, let's go. OK. Čiže môžeme ísť na to. OK, tu sú tí dvaja, hej, sorry, že tu nemám tú matku. Sorry, že tu nemám tú matku. OK, tu je. OK, Sem berem Babo a sem berem Krištofa. A niekto zvoní, oci, čuješ? Áno. Ideš zatvoriť ty, alebo ja? Ja idem otvoriť. Ty nevieš, kto to môže byť, takže ja. Ahoj, sme doma. Ahoj. Zabudla som si kľúče, teda. Privítaj svojho nového bračeka Krištofa. Čer. Ahoj. A privítajte aj svoju malú sestričku, Klárku. Tak, poďme hore teda, nie? Dcera, odlož ten tablet. No, poďte. Ideme do druhého. A ukážeme si izbičky, dobre? Yes. Okay. Si už asi videli všetko, ako to vypadá, hej, takže basic proste. OK, takže sem máte svoje izbičky, vy dvaja. A sem máme bábätko izbičku. Ide spinkať, takže tichočko. Takže zhasnem to. Dobre. Dobre, deti, tak vy sa zatiaľ hrajte a potom príďte na obed. Dobre. A ja si idem pospať. Dobre? Ja idem hrať. Krištof, dač som ti povedal o tom hraní. Poďme to budem pozerať. Dobre, musím brčiť tak. Blbne, nie. No. OK, my ideme do prvého patra zatiaľ. OK. Tak, ja idem asi zatiaľ spraviť tie raňajky, hej. Ja idem zatiaľ spraviť tie raňajky. Dobre. Čo tu máme? Dáme si asi... Čo viem, deťom dám niečo sladké. Trebárs. Klárke dám cupcake. Tortu dám sem. A Tobias či Krištofovi dám toto a to dám sem. OK. A ty si dáš chili alebo čo? No, si dám chili. OK. Čiže palivé. Ja si dám asi... Ja mám rád palivé veci. Ja si dám toto. Neviem, čo to je, ale dobre. OK, toto je na stole a burger. Detská jedlo je na stole! Dobre. Dobre. No, takže poďte jesť. Tak poďte jesť. Dobre. Takže Krištof,
ty máš sem, Klárka, ty sem. Prečo? Ja neviem. Ako to bude sedieť? Sedí aj iba, že ona je nízka. Tak, dobrú chuť. Dobro. Nom. Čo sa to nedá jesť? Nie, asi nie. Teď som nevedela. Rádi vyhodíme. Kde som tu dávala kôž? Dobre, dám to proste do plastických váčkov, že to proste tam patrí. Sa to nedá. Keby sa to tam nedá. Neviem, tiež by ma zaujímalo. Ok, proste tu už pridám rýchly kôž, pretože som ho tam zabudla pridať, sorry. Pridám ten tento. Tak. Ahojte! Tu boli tie 2 Kinder, či si ich zobrala? Ja som si jednu vzala. Hej, aj Bilko si vzal? No. A kde je? Tak mu daj. Zavri. Ok, sorry za to, fakt sorry. Proste Segra mi tu nabehla, vie, že točím a proste mi tu nabehne. Kedy? Takže fakt sorry. No nič, je čas ísť sa hrať na záhradu. My si tu ideme s tatkom sadnúť. A vy sa bežte hrať. Trebárs poďte do trampolíny. Že do trampolíny? Aha, to sa dá sedieť? Tam by ho tam nedala si. No nech sa zabávajú. Večer. Detská stmieva sa, poďme donútra. Dobre. OK, takže dobrú noc. Dobrú. Trumeny. No tak asi poďme spať ešte. Zasníme im tu, lebo zaspali. Eliška sa samozrejme učila, klasika. Tak zasnem. Dáme ešte napapať babetku. Napísem. To zdám. Dám ti čudlík. Uspím. Vypnem telku, ešte sem vypnem telku. Dobre. No, dobre, babetko už spí. Dobrú noc. Co to viac hodí? OK. A dobré ráno. Dobré ráno. Babetko ešte spí, tak ho nechám spienkať. No. No, decko ešte spia, ale sú letné prásky, takže ich necháme asi tiež ešte spať. Nejdeme do obchodu, už skoro nemám žiadne potraviny. No veď. A nezabudni doniesť tašku, lebo minule si zabudla. Hej, nezabudnem. Už si ju vezmem. Dobre.
Neviem, kde je, ale vezmem. Iba si doniesol. Ja sa idem pozrieť, že kde je tá taška. Idem to skontrolovať. Dá tú tašku. Aha, tu je. Vidíš, nezabudla som. Ale budem potrebovať asi 2. Môžem ja zobrať tú druhú, alebo? Ty môžeš zobrať kľúče. OK. Tak snáď sa deti nezobudie, kým budeme preč. No. Ale je 8 hodín ráno, takže nemali by sa. No veď oni najviac sa zobudia o 10. Hej, o 10 presne. No, alebo o 9. No. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže zoberiem určite vajíčka. Tak to budeme. Stop. Takhle na zemi. Zoberieme jahodové mlieko, aj klasické. Zoberiem jeden džús, lebo nám došiel. Môžem zobrať kurča, nie? Dáme si k obedu. Dobrá, môžeme. Ups, ja som si zapla peniaze. Vyťahneš z ATM-ky, prosím? OK. Desať, 20, 30, 40, 50. Vyťahala som 50 eur. No, tak to snad bude stačiť. No. Na to nekúpime moc veľa vecí. Zoberiem ešte toaletný papier, lebo ten už nemáme. A zoberiem aj cereálie. Tak to bude takých... Teraz to bude nejakých tých 40 eur. Zoberiem aj sír, aj tofu. Tofu sa tam možno obchám. Zober kľúče a idem brať druhú tašku. Takže tofu, čokoládové mlieko. 50, 60, 70, 80, 90, 100. Wow, my sme dostali 50 viac. Super, takže tá atomovka sa nejako pokazila. No, Výhodné pre vás. Pre nás. No pre nás. Idem sa ešte tu pozrieť. Dobre. Ešte môžem zobrať asi steak. Aj toho bravčového zoberiem, aj rybku. A ešte zoberiem lektvar, čipsy a toaletný mám, to mám. A nemáme kečup. Tak to nesme. Aj šampón nám došiel. Tak aj to zober. Tak šampón už nie. Takže pani pokladnica, bude to všetko. Bude to 150. Nech sa páči. Tu máte? A ešte tu máte. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Dovidenia. Dovidenia. Dobre. Tak môžeme ísť asi domov už asi, nie? No. Potom deti môžeme pozvať do reštaurácie. Alebo na plávanie. Ty pôjdeš s Krištofom a ja pôjdem s dcerou a malú necháme s vychovávateľkou. Dobrá. A musíme ešte nejakú dobrú nájsť.
Hej, nájdeme si nejakú dobrú. Ak nie, tak ja akože neviem, čo stavím. Aha, proste ja. No kde máš tie kľúče? Aha, tu. Tak odomkni, mám plné ruky, bolia ma ruky. Tak. Tak, doma. Vyzerá to tak, že deti ešte spia, lebo nepočuť jeden piskot, hukot. Tak snáď ešte spia. Sice máme úplne plnú chladničku, ale to nevadí. Musíme ju trošku aj vyplniť, nie? To dám sem, dáme piersenok. Chlieb dám sem. To sem. Toto sem. Dobre. Iná taška, teraz tu dám cereálie. Kurča. Sír. Ďalšie kurča. Mlieko. Ďalšie mlieko. To je toaletný papier. Ďalšie mlieko. Vajíčko. Ďalšie vajíčko. Vajíčko. OK, tu sme mali. Toaletný nechám sem. Keby došiel. Potom prídu. No nič. Ale už by mali deti vstávať. Nechajme ich ešte spať chvíľu. Ale počkaj, chceli sme ísť na to plávanie. Áno. Poďme ich zobudiť rýchlo. Lebo jak zaspia, tak mňa porazí. Áno. Decká! Čo? Áno? Vstávať. Prečo? Veď lebo zoberieme vás na plávanie. Povieš, tam neviem plávať. Ale ticho. Poďte. Vychovávateľku som našla. Má 5 z 5 hviezdičiek, takže určite sa o ňu dobre postará. To som akože riešila s vychovávateľkou, hej. Tak asi môžeme ísť. Tešíte sa? Jasne, že... Áno, teší mami. Super. OK, teraz nie som istá, kde je to plávanie, ale myslím, že sa... Pôjdeme prvý na loďku a tam zastavíme a pôjdeme sa potápať. Dobre? Dobre. Dobre, mami. Dobre, tak... nikto tu nie je. Wow. OK, prejdete... Aha, keďže to bolo dobré. OK, proste deti pôjdu takto. Si idem sem. Ale je tu jedno pre dieťa, ale nie. To môžeš. A tu dám trebárs. No, nie je to pre babu, ale to je proste... Alebo počkaj, dáme radšej toto. Nech to trošku vyzerá. OK, tak, decka, ideme? Dobre. Čaká nás tam loď. Kde je? Tu je. Ja som to počula. Nič som nepovedal. Ja som nepovedal, ja tam nechcem ísť. Tak, poďme. Tak, a sme tu. A deti, vy pôjdete s potápačom. Dobrý deň, ja som vás potápač a budeme sa spolu potápať. A my s ocinkom sa budeme potápať sami. Však? Áno. Dobre, tak, decka, príďte. Takže choďte s maminkou. Буду deťmi, ja to čo pôjdem to skúmať.
Môžeme ísť naspäť. A potom pôjdeme do party múzea. Krištof? Ja som všetko počula. Ďakujeme, nie za čo. Trejšiu rodinu som ešte nevidel. OK, tak asi môžeme ísť do toho múzea, kde budú tancovať ryby. Inak keby takto nevidel, ako to spraviť, tak vám ukážem hneď túto tutoriál. OK, čiže pôjdete v podstate do Sea Life. To by ste mali mať zdarma. Tak sorry, fakt za to pozadie. Ja to proste prídem, minútku, lebo musím to proste zaplatiť. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Opa. Takže jeden, druhý, tretí, štvrtý. Dobre, ďakujem. Dovidenia. OK, čiže v podstate prídete semo. Pokiaľ nájdete túto čestku, otvoríte ju. Stačí zobrať tohto hada. Chvíľku už iba počkať. A máte to. Máte v podstate tancujúce rybičky. Wow. Ešte. Sem máme nejaké tie rybičky, ale tie už netancujú, bohužiaľ. A sem, kto by nevedel, no určite to viete, takže no hejt, prosím. Tak sem, kto by nevedel, tak môžete nájsť takúto veľrybu. Farebnú, tuleň a pingui. A mali by ste to mať zadarmo, všetci v Tokeboke. Ak to nie, no tak neviem, čo sa deje. To vypnem a skúsim. A v podstate týmto bude končiť videjko. Čiže ja som rada za toto videjko. A neviem, či mám ešte zrobiť nejakú časť. Ak áno, tak určite mi to napíšte do komentov. Ďakujem, ahoj. Čaute.